na kresba. Сме намалувани ба ми две там, сме намалувани. Но, а като се напрачи вие, ние то видали веќе. Е то нова вец, тоа би сме стели пиеш скузи. Но, помага нам в тома, би сме развијали свој талент. Но, маме, а јако и не мал биле, бо малували сме и в дома сме сија. Но, але то не су аж таке велке, то су трошку менши, але... Chceli by sme sa rozvíjať v takomto niečom, že väčšom, že najvonkajšom. No, zatiaľ to nevideli všetci. Len niektorí, ktorí chodia v tom študentskom klube. No a hovorili, že sa im to páči. No a tak. No, keby sa to dalo, tak hej, bolo by to krajšie, lebo niektorí nemajú na domy farby, tak toto by bolo niečo výrazné. Máme aj iné sny, no ale že toto by bolo dobre, že dať čo aspoň robiť, lebo... Toto je reálne, že môžeme tam maľovať na tých stenách, tak preto je to dosť také, že lepšie pre nás. Lebo máme sny, ktoré sú dosť, jak sa to povie, že môžeme ich... Máme v tom záujem, že maľovať, a keby sa to dalo, tak by sme... Boli radi, že sa to podarí.